Ahojte, ja vás vítam u nového videa. Rozmýšľali ste už niekedy o tom, aký ste úžasný? Áno, neobzeraj sa okolo seba, hovorím o tebe. Avšak nie si jediný. V podstate každý z nás je istým spôsobom úžasný. Hovorím to preto, lebo vás chcem v prvom rade potešiť, no a tým druhým dôvodom je to, že každý z nás má určitý balíček superschopností, o ktorých ste určite doteraz netušili. Poďme sa teda spolu pozrieť na top 5 superschopností, o ktorých ste netušili, že ich máte. Číslo 5. Supersluch. Váš sluch môže detekovať molekulárne zmeny. O chvíľu vám pustím nahrávku. V tejto nahrávke bude zvuk nalievania vody do pohára. Budete schopní počuť rozdiel, ktorá nahrávka je studená a ktorá teplá voda? Poďme si to teda vyskúšať. Zatvorte si oči a vypočujte si nahrávku. Ak ste si mysleli, že prvá nahrávka bola studená a druhá teplá voda, tak ste to odhadli absolútne správne. Čo ste to však počuli a ako ste dokázali tento rozdiel rozoznať? To, čo ste počuli, bol rozdiel medzi molekulami vody. Studená voda má väčšiu mieru viskozity, čo sa odráža vo zvuku nalievania. Na druhej strane má horúca voda viac bubliniek, čo ovplyvňuje frekvenciu zvuku. Dôvod, ako však dokážete inštinktívne rozoznať rozdiel medzi teplou a studenou vodou, je, že váš mozog podvedome trénuje za každým, ako si nalievate pohár vody alebo zalievate čaj. Číslo 4. Adrenalín. Považovali by ste za superschopnosť špeciálnu zázračnú chemikáliu, ktorá dokáže zvýšiť vašu silu, znižuje schopnosť pociťovať bolesť, robí vás viac vnímavými, ale taktiež spomaluje vnímanie času? Ja rozhodne áno. A neuveríte, ale túto chemikáliu máte každý v svojom tele. Adrenalín ako hormón spôsobuje to, že sa cítite dobre počas cvičenia alebo podstupovania šialených aktivít. Čo však asi netušíte je, že táto chemikália dokáže robiť šialené veci s našim telom. Tento hormón sa aktivuje v krízových alebo extrémnych situáciách. Je to niečo, vďaka čomu ľudia dokážu dosahovať šialené výkony, pohybovať sa s vážnym zranením a robiť správne rozhodnutia, keď váš život alebo život iných visí na vlásku. Číslo 3. Liečenie ľudí pomocou lásky a pozitivity. Hovorí sa, že ak niekoho milujete, robíte jeho život šťastnejším. Štúdie ukazujú, že empatia a pocit, že niekoho máte radi, dokážu robiť divy v prípade uzdravovania choroby alebo poranenia. Pacienti, s ktorými je zaobchádzané láskavejšie a milšie, sa uzdravia takmer o polovicu času rýchlejšie ako tí, o ktorých je starané chladným a profesionálnym spôsobom. Podobné je to aj s ľuďmi, ktorí sa liečia doma. Tí, o ktorých sa stará ich druhá polovička, sa z poranenia alebo choroby dokážu dostať rýchlejšie ako ľudia, ktorí sa starajú sami o seba. Táto schopnosť ovplyvniť celkový stav mysle na pozitívne vnímanie situácie je skutočná superschopnosť. Číslo 2. Empatia. Čo ak by sme mali schopnosť vedieť nielen čo si druhí myslia, ale taktiež vedieť, čo sa chystajú povedať? Viete, že je to možné? Empatia je idea, ktorá tvrdí, že ľudia dokážu cítiť, vedieť a zdieľať, ako sa cíti iný človek. Niektorí ľudia sú od prírody viac empatickí než ostatní. Časom a tréningom sa to je však možné naučiť. Niektorí ľudia tvrdia, že schopnosť empatie je spôsobená špeciálnymi zrkadlovými neurónmi. Tie sledujú správanie sa iných ľudí a dokážu odrážať ich reč, postoj tela a schopnosť vedieť myslieť podobne ako daná osoba. Číslo 1. Silové pole. Každý je stvorený z atómov, ktorými je vytvorené všetko okolo nás. Avšak pravdepodobne to, čo neviete, je, že všetky atómy pozostávajú z, ako to povedať, prakticky ničoho. Atómy vodíka pre príklad sú tvorené z 99,99% ničoho. Takže ostáva otázka, prečo nemôžeme prechádzať cez steny alebo iné predmety? Odpoveďou je elektromagnetické pole, ktoré má každý atóm. Toto pole silno odpudzuje atómy medzi sebou. To znamená, že keď zoberiete nejaký objekt do ruky, v podstate sa ho skutočne ani nedotknete. Vždy je tam nejaká malá medzera medzi vami a objektom, vytvoreným za pomoci elektromagnetického poľa. Keď si sadnete a položíte si ruky na stôl a to, že vaše ruky cez stôl neprepadnú, je výsledkom elektromagnetického odporu. Tento odpor je silnejší ako gravitačná sila Zeme.
Ešte predtým, ako skončíme, dole v popisku sú moje sociálne siete, ako je napríklad Instagram a Facebooková stránka, takže určite lajkujte, sledujte. Ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, ak áno, video zdieľajte, odoberajte môj kanál, hoďte like, poprípade môžete komentovať. Ja sa s vami lúčim a čaute.